Prečo budem voliť Štefana Harabína za prezidenta Slovenskej republiky? Lebo chcem, aby tu bol právny štát a nechcem, aby tu bol fašizmus. Ja volím pána Harabína a volia ho aj moji známi, pretože vieme, že lepšieho tam nie je. Pretože sa bojím svetovej vojny a mám pocit, že to je jeden z pánov, ktorý to dokáže zastaviť za prvé a za druhé. A žijeme v štáte, kde je veľmi veľký bordel, alebo žijeme v Európe, kde je veľmi veľký bordel a je to jeden pán, ktorý má rozmýšľanie a chce mať aktivity také, aby ten bordel zastavili. Je to jeden z mála naozaj proslovenských kandidátov, ktorí to myslia so Slovenskom vážne. Preto, lebo pán Harabín je borec a preto ho budem voliť za prezidenta Slovenskej republiky. Konzistentný odpoveď, pán Harabín. Asi ako jediný pozná naše zákony do detailu. Pána Harabína považujem za nesmierne inteligentného človeka, ktorý v tom živote preskákal. Pán Harabín je jediný, ktorý bojoval za naše práva, za práva ľudí. Úplne súhlasím. Nastolenie demokracie v tomto štáte, nastolenie práva a vlastne zavedenie tej skutočnej demokracie. Lebo nechcem žiť zahraničí ako môj brat a Harabín je najlepšia voľba pre Slovensko. Doteraz vždy, keď niečo povedal, tak mal pravdu. Takže ja som za pravdu, ja som za slobodu, som za mier. To presne všetko spĺňa pán Harabín.